OK, takže čili v novej dneska budeme pracovať ako hotelový recepčný a môžeme púšťať ľudí rôznych, takže dáme play a ideme na to. Dobre, kto príde teraz? OK. Takže Robert American Building. Tu floor. Hodíme to sem ale takže takto. Je tu občiansky. Ale tak není tu ani first floor a je tu. Aj tak 2, 6, 6, 8. Takže tu. Kde máš nos? Dobre. 2, 6, 6, 8. No tak schválne. Aha, a ty si akože kto? Aha, Takže to asi nič. 3, 3, 12. Dobre, takže najprv sme nemali pustiť. Dobre. IDčko, entry request, teda vlastne entry request. Ona je tu, Anna, ale nemá entry request, potom reference, áno, a pozriem, či je na túto liste. No, tak ja neviem, mám ju pustiť. Ona nemá iba entry, tak je nám všetko nesprávne. Dobre, idečko mi dala, appearance, takto, je to Selene Schwartz, ale ja si ťa obvolám, prosím. Takže 6996. Tak počkaj, kto? Tak ešte raz. Na to má first floor. Ešte raz. Ešte raz ti zavolám, prosím, pekne. Tak first floor. Tak. Ty vole, to je villager, sepiak. Fajn. Takže je to takto. Bude to ako pozerám. Small nose, yes, fine. Fajn, takže toto znamienko má naopačný sen. Takže ja je odvolám ešte raz. Dobre. Teraz, či to bude. Dobre. Dobre, takže je to LSOV. A keď sa pozrieme sem, a IDčko má tak ja ju pustím. OK. Takže má entry request. Fajn. Fajn, má aj IDčko, lebo počkaj.
2, 5, 0, 4. No proste to, ja si to musím takže zapísať. Akorát, že 2, 5, 0, 4. A ty si... Počkaj, je to má apartment. Takže áno. A ide number sedí. Áno, IDčko sedí. Takže aj ID sedí. Appearance, to je vlastne čo? Čo je appearance? Vzhľad. Aha, takže appearance je vzhľad, hej? Fajn, teraz si ťa ešte pozriem. Takže robust eyebrows. Dobrá. Potom wear glasses, short hair. Má short hair a round nose. Eye appearance is on the today list. Today list. Takže všetko má dobré a môže ísť. OK. Takže mám... Tak ja ho pustím. Hej. Dobre, to som sa tam vedel. Ježiš. Dobre. 3, 12. Dobre, to príde znova. Sepiak prišiel. Fajn, entry request má. Fajn, IDčko to nebudem ani kontrolovať. Sa mi nechce. Fajn. Ktorá? First floor. Je 1, 1, 5, 2. 1, 1, 5, 2. Aha. Fajn, takže ty ideš rovno preč. To bol klon. Fajn, kto príde teraz? Jež, ty sa mi nepáčiš. Nemá entry request. ID Nacha Mika Ellis. Dobre, tam myslím bola niekde tu. Dobre, tu nebola. Tu Nacha Mika Ellis, šéf. Aj tu náš šéf nemá. Je na tudajšom liste. Je. Takže... To vlastne je. Potom appearance. Kde to? Kde to bolo? Tu. Fine. Right eye blue. Right eye. Nie, ona ho má zelené, takže presne. OK, kto príde teraz? Ja ešte teba už sa zvyku nepustím. Nemá voice, takže entry request má. IDčko nemá. Tu je tu. Počkaj. Není to ona, ty vole. Ja pozriem, že není na tudajšom liste a appearance, tak môžem to pozrieť, ale keďže nie na dneškom liste, tak to asi nebudem. A toto je vlastne no. A to ti to nevydarilo, má tu znamienko, takže Kamo, mne tu furt chodia, OK. Takže, IDčko dám rovno, že má, potom appearance, pozriem, ten bol, kde si? Tu si.
Alberti Bridgman. Bol tu? Tu bol. Že házem dobré. Long face, long head. Čiže pozerám, že vyzerá takisto, takže má aj takže entry request a reference a je na dneškačkom liste. Není. Fen, ja si ťa prevolám. Tu 2, 6, 6, 8. Oberský. Takto, hej. Počkaj. Není na dneškačkom liste. Pustím ho. Ja ho pustím, ja som dobrák. OK. Aha. Takže asi Doppels captured, neighbors killed. Doppels you... Doppels? Či je to Doppels? No tak, sečko, no. Dobre, pre dnešné video by to bolo asi všetko, dúfam, že ste si užili, zatiaľ čus.